Ahojte, dneska si ideme vyčariť toto líčenie, rovnako si povieme aj o skincare, ktorá mu predchádzala a rozoberieme všetky produkty, ktoré boli použité. Ahojte, moje meno je Alena, som z Kanza Krásov.sk a dnes máme 1. septembrový deň. Tak sme si povedali, že sa budeme inšpirovať, dneska to bude o líčení a keďže nám možno pre veľa z nás akoby začína druhá polka roka, pretože sme tu mali leto, kedy všetci oddychujeme a užívame si slniečko, tak aktuálne nám začína od zajtrajšieho dňa znova ten pracovný nápor a takisto aj škola pre školákov a samozrejme škola pre rodičov, takže si poďme ukázať make-up, ktorý bude už troška inšpirovaný tými jesennými farbami a mám tu veľa zaujímavých produktov a spomenieme si niečo aj zo skincare, pretože tá je alfa omegou pekného make-upu. Ja začnem skincare, aktuálne mám len pleť pripravenú na aplikáciu make-upu, korektoru a ďalších krokov. A vrátim sa preto k skincare, pretože ono je naozaj základom toho, keď chcete mať pekný make-up, tak pekný make-up môže byť naozaj len na krásnej a žiarivej, zdravej pleti. A minulý týždeň sme si dávali video, kde sme hovorili o najlepších sérach, ktoré mám za nejaké to obdobie a pravidelne ich používam. Link vám dám sem hore, ak ste ho ešte nevideli. A ja preto začnem vlastne takým tým koncom rutiny, pretože samozrejme som si ju vyčistila, dôkladne potom použila toner a použila som nové séra, ktoré som ešte nemala možnosť používať. Sú to séra od korejských značiek, pretože ste nám veľakrát písali, že by ste chceli recenzie na produkty, ktoré sú práve korejské. Je to veľký trend, ja si myslím, že je to veľmi fajn a veľmi zaujímavé, aj celá tá starostlivosť a tie iné kroky. A konkrétne tu mám tieto dve séra, sú obe hydratačné a obe som začala používať. Nie je problém kombinovať práve hydratačné séra. Ja po lete potrebujem naozaj veľa hydratácie. To som doplnila ešte sérom od značky Sheer, ktorý rovnako spomínam vo videu, pretože už ho niekoľko rokov používam a patrí medzi moje veľmi obľúbené. No a aby som mohla prejsť a začať vlastne make-up, tak som si doplnila ešte na záver hydratačný krém, ktorý aktuálne používam od značky Sotis z ich rady Hydry. No a aplikujem SPF-ko, pretože pozor, stále, aj keď nám leto končí, celoročne je potrebné ho používať. A ideme na make-up a make-up dnes použijem práve produkty, ktoré mám už dlhšie a sú to od značky Dior, moje veľmi obľúbené a sú to make-up a korektor Forever Skin Korektor a Forever Skin Glow Make-up. Začínam aplikáciu make-upu, dnes použijem ruky, pretože tým, že som si pleť naozaj veľmi dobre pripravila, tak už mám na sebe odskúšané, že následne sa mi ten make-up a rovnako potom aj korektor, ktorý doťuknem štecom, najlepšie rozpracuje práve rukami. No a keďže mám práve okolo očí a aj na viečkách žilky, ktoré mi presvítajú, rovnako jemne žilky aj tu na, bohužiaľ, pretože mám pleť, ktorá má k tomuto sklon, tak práve následne použijem korektor nielen na očné okolie, ale vždy si ho ťupnem troška aj do tejto nosoperovej rýhy, aby mi to pekne zakryl. Pokiaľ takto aplikujem korektor, tak už nejdem do aplikácie podkladovej bázy. Make-up niekam strebať a pripravím si púder, ktorým ho pekne zafixujem a následne si urobím obočie, s čím vás ale zdržiavať nebudem. Toto je vždycky na dlhšie. Ako vidíte, ja som taký ten bezobočník, aktuálne ho nemám nafarbené, na čo sa určite teraz chystám. A tým pádom si uľahčujem prípravu, inak mi to naozaj trvá o dosť dlhšie. Neviem ako vy, ale ja sa už teším práve, že leto končí, pretože v tých horúčavách sa make-up ani nedal nosiť. A pokiaľ ste teda make-up baniačky, tak ste asi fungovali naozaj len na riasenke a nejakom lesku, čo je úplne bežné, alebo nejakom bebečku. Tak teraz to bude už o tom, že si môžeme opäť dopriať hru s make-upom. Tým pádom si aktuálne urobíme obočie. Ja na ňo použijem, moja obľúbená ceruska Dior mi už skončila, ale zistila som, že rovnako som veľmi spokojná s touto Benefit. Sú to totižto cerusky, ktoré sú úplne tenučké, takže si viem s nimi krásne nakresliť až jednotlivé chlopky v obočí a rovnako sú vodeodolné, takže mi krásne vydržia úplne celý deň.
No, ja mám tvár ako vymenenú, vidíte ten naozaj obrovský rozdiel. A čo dokáže urobiť obočie? Dávnejšie som vám robila líčenie tiež s Dior paletkou a to bola paletka, ktorá mala takéto úplne teplé tóny. A tentokrát tu máme paletku, ktorá je primárne matnejšia, iba jeden tieň, taký ten smoky. V sebe vidím, že má jemne nejaké trblietky. Takže myslím si, že s týmto by sme mohli vytvoriť naozaj krásny, taký príjemný ľahký make-up na deň. Zvýrazniť určite oko kontúrkou, pokiaľ ste blondínky ako ja a ešte k tomu aj bledá pleť, tak tie oči, pokiaľ naozaj pekne zvýrazníme, tak nám urobia naozaj veľmi pekný efekt na tvári, aby sme neboli také strašne bledé. Takže určite sa nebojte farieb a pokiaľ aj sa farieb bojíte, tak pokiaľ pôjdete do práve tých rôznych odtieňov hnedej až hnedo-čiernej, tak urobíte krásne zvýraznenie a to sa naozaj hodí skoro každej jednej z nás. Ja začnem týmto tieňom, ktorý si dám vlastne na celé pohyblivé viečko. Uvidíme, ako je pigmentovaný. Á, vyzerá, že veľmi pekne. A tým pádom mením, nebudem ho dávať na úplne celé viečko, ale dám ho len do tohoto vnútorného ohybu. Určite aj vidíte, ako krásne rozjasnilo. Pozrite sa, to je ten efekt, že tu vidíte akoby telovú farbu a na oko tu urobí naozaj niečo úplne iné. A pre mňa je naozaj veselé prvýkrát sa líčiť s akoukoľvek paletkou, lebo nikdy neviete, čo vás čaká a tým pádom je to fakt zábava. Niekedy až nie až taká zábava, ale vždycky sa dá všetko opraviť. Rovnako troška tohoto istého tieňu dám aj pod obočie, aby sme vlastne opticky zdvihli oko. Čo my všetky, ktoré máme, alebo začíname mať problém s padajúcim viečkom, máme veľmi radi. Opticky naozaj to očko otvoriť. No a ja prejdem na druhý štetec a pôjdeme spoločne do tohoto odtieňa. Je to Light Sand Metal, takže uvidíme naozaj, že aký bude mať odtieň, ako to bude vyzerať na oku. A aplikujeme ho do rohu vonkajšieho viečka a pôjdeme až pekne hore. A ja, keďže už mám jemne padnuté viečko, takže si s ním vlastne vykreslím celý tento oblúk. Aj s tým, že keď sa pozriem, tak si skontrolujem, že s tieňom prechádzam až hore. To je ten efekt, vďaka čomu to padnuté viečko potlačíte a oko ešte viacej opticky otvoríte. Do vonkajšieho kútiku na úplné zvýraznenie oka použijem tento matný odtieň Deep Plum. Je veľmi pekne pigmentovaný, ale bohužiaľ troška opadáva. A ja ho potiahnem aj dolu, aby som to oko ešte viacej otvorila. Následne je veľmi dobré zobrať si čistý štetec, väčšinou oválny, momentiček. Ja ho tu síce nemám, ale použijem teraz tento. A viete si, aby ste mali pekne rozpracované tiene, už len doťuknúť ten záver, ktorý vám pekne prepojí a urobí efekt toho, že nebudete mať nejakú čiaru, ale budete mať tie tiene pekne zjednotené a veľmi pekne vytieňované. A poďme na druhé oko. Použijem hnedú ceruzku číslo 594 Dior Brown, ktorú som si vidíte, že zastrúhala naozaj do ostra. A je fajn, ku každej jednej ceruzke je strúhatko a pokiaľ si chcete urobiť naozaj peknú čistú tú linku, tak vždy musíte mať ceruzku zastrúhanú. Ale to isté platí aj na ceruzky, či už na pery alebo aj na obočie, je to úplne to isté. Vždycky nástroj musí byť pripravený a vtedy sa s ním najlepšie pracuje. Mne sa stačí naozaj úplne jemne dotknúť a už krásne píše. Dokonca ak chcete, tak z druhého konca má takýto aplikátor a viete si s ňou robiť napríklad aj také brown smoky eye, čo môže byť veľmi pekné. Linky máme hotové a s ceruzkou sa naozaj veľmi dobre pracuje.
a by som povedala taká naozaj, že mastná, čiže krásne ju viete aplikovať a vidíte, že vytvorí naozaj veľmi peknú a rovnomernú linku. Na riasy použijem vynovenú Ultimate Maskaru od Mary Kay, ktorú používam aktuálne, som s ňou veľmi spokojná. A možno nakoniec dám taký maličký efekt na horné riasy, že použijem modrú riasenku, mám tu túto Dior, takže uvidíme, ako to spolu bude hrať. Tým, že mám modré oči a pre tí z vás, ktoré majú práve modré oči alebo napríklad modrozelené a hnedé, tak pokiaľ to dáte na končeky rias, uvidíte, aký efekt to dodá očiam. Táto riasenka naozaj krásne rozčesáva, ja ju dokonca vrstvím až 3-krát. Prvýkrát mi riasy krásne rozdelí, druhýkrát mi ich zahustí a tretíkrát ešte aj predloží, takže som s ňou naozaj veľmi spokojná. Maskaru pred aplikáciou tej modrej nechám teraz poriadne zaschnúť a urobíme si ešte líčka. Ja veľmi dlho používam tento bronzer od Colistaru, kedy nejdem do farby, čo sa týka líčiek, ale naozaj tam troška ten bronz a taký jemný contouring a mám hotovo. Je to hlavne vtedy, aj keď sa veľmi ponáhľam. A ako vidíte, mám ho už rok a budem musieť ísť teda preč, ale toto sú produkty, ktoré sú nekonečné. Proste používate dennodenne a stále sa z toho nemíňa. Toto mám naozaj rada. Jemne prebehnem samozrejme aj čelo a trošku aj kontúru. Dáme teraz troška taký malý blue touch. Uvidíme, čo to urobí. Táto Dior maskara je zaujímavá tým, že naozaj myslím, že by som ju vedela použiť aj úplne samostatne, pretože síce vyzerá takto akoby kriklavo modrá, ale ona je zároveň aj dosť po nanesení vlastne tmavšia a teraz spôsobila to, že mi zjemnila tú čiernu a ja vidím na končekoch také tie malé odrazy tej modrej, ale nie je to také veľmi výrazné, takže si myslím, že je to také veľmi rafinované pre dámy, ktoré nemajú odvahu ísť do niečoho moc kriklavého, ale chcú líčenie niečím ozvláštniť. Na záver dočukneme pery. Ja si samozrejme zastrúham ceruzku, aby som s ňou mohla dobre pracovať. A ja už musím povedať, že som tieto ceruzky mala možnosť použiť. Ako aj na oči, tak aj túto na pery. A myslím si, že má krásnu farbu a veľmi dobre sa mi s ňou pracovalo a veľmi dobre vydrží na perách. Naozaj, že dlho. Tak poďme si aplikovať ju a doplníme ju týmto matným rúžom Dior. Takto vyzerá použitá ceruzka. Ja si to troška dokontúrujem a doplníme ju tým rúžom. Dokonca, čo sa mi veľmi páči, tak je praktické z druhej strany. Má naozaj pekný štetec, ktorý vyzerá, že bude veľmi dobre fungovať na to, aby ste vedeli rozpracovať už rúž, ktorú aplikujete, alebo možno použiť aj lesk, pokiaľ na ňom nemáte až taký detailnú kefku, ako by ste potrebovali na detaily, tak toto určite bude fungovať veľmi dobre a môžeme to hneď aj skúsiť. Skúsime najprv aplikovať klasickým aplikátorom daný rúž, je to odtieň 029. Wow, je úplne krásny, veľmi sa mi páči. A myslím si, že sa aj veľmi pekne doplňa s tou ceruzkou. Napriek tomu, že majú rozdielne farby, tak to spolu veľmi ladí. Veľmi sa mi páči aplikátor tým, že je taký malý, tak viete s ním naozaj ísť precízne a detailne. V tomto prípade by som ani naozaj nemusela používať ten šteček, ktorý je priamo na ceruzke. Čo poviete, za mňa to vyzerá veľmi pekne. A voilà, máme finálny look. Sú to také jemnúčko, dymové oči s výraznými šťavnatými perami, tak verím, že sa vám to bude páčiť, ale určite ma zaujíma váš názor, takže mi napíšte dolu. A rovnako aj pokiaľ vás zaujal akýkoľvek produkt a máte nejaké otázky, chcete sa na niečo spýtať, veľmi rada vám zodpoviem všetko, čo budem vedieť. No a ak chcete nejaké iné videá, nejaké iné tipy, určite nám napíšte dolu pod video, čo by vás zaujímalo. Čaká nás teda
jeseň a s ňou veľa ďalších inšpirácií a nápadov a určite sa radi necháme inšpirovať aj vami a pripravím vám niečo presne pre vás. Ja vám ďakujem za pozornosť, no a vidíme sa určite opäť na budúce, či už tu na našom YouTube kanáli alebo rovnako na našom webe kamzakrásou.sk a sociálnych sieťach. Majte sa krásne, ahojte a všetko dobré teda v novom školskom roku, či už v škole alebo v práci. Ahojte.